Takže sme opäť v našej záhrade. Dnes sme prišli ráno, pretože bolo celkom pekne. A tu je cesnak, ktorému sa darí. Ďalej vedľa máme cibulu, ktorá je ešte príliš malá, no možno, že ju vidíte. Tu ďalej sme dneska nasadili mrkvu a nižšie bude por. Na vedľajšom poličku sa nám darí reďkovke. Táto už aj začína mať malý koreň. Úplne dole máme nasadený šalát, ktorý, polovica z neho vyschla. Minulý týždeň sme ho sadili, pretože Andrea nám dala malé priesady. Tu máme takisto nasadený šalát. V strede máme rukolu. A dnes, keď sme tu zakryli takýmto igelitom, nech je tam trochu teplejšie, lebo šalát je príliš malý. Pláž je akurát tu čistil malinčie, ktoré bolo úplne zarastené burinou. Vedľa máme rebarboru a uhynuté tuje, ktoré sme presádzali na jar. Takže veľmi sa mne páči na novom mieste. Tu sú naše ovocné kríky, ktoré začínajú mať kvety, takže s nich hádam aj niečo bude. Takisto vzadu sú malé egreše, na ktorých sme našli zo pár malinkých plodov, takže na tie sa veľmi teším. Tu sme nasadili tiež nejaký šalát, ktorý nám dala Andrea. Je taký chlpaté, takže neviem, či to ja budem jesť, ale údajne je to dobré, takže ochutnám. Na obed sme tu mali grilovačku, takže sme si ugrilovali také vegetariánske mäso, šalát a nejakú zeleninu. Dneska som kosila trávu týmto kosičom, čo nie je veľmi efektívne, no ale čo už. Sem som nasadila medovku na dobrý čaj. Pážiová starka nám poslala métu, takže to som zasadila métu, ktorá bola dovezená z Polska. Tu som zasadila tymián na zimu, ak by sme mali kašel. Takisto máme pažitku od Blažovej starkej z Polska. Tulipány, ktoré sme nesadili, ale boli tu. A tu sme nasadili cviklu, ktorá začína rásť a možno, že ju aj bude vidieť. No, teraz ju asi takto narýchlo nenájdem, ale má úplne také, tu je drobučké klíčky, červené, takže to som si istá, že je to cvikla. Sem sme nasadili dneska druhý riadok cvikle. Tu máme kaleráb, takže kaleráb sme mali priesady od Andrej, takisto, tomu sa celkom darí, ten sa zmohol a dosť rýchlo aj rastie od minulého týždňa, čo sme tam malé priesadky dali. Tu bude červený kaleráb, hore je biely kaleráb. Tu nižšie máme taktiež cviklu od Andrej, takže tam je rád cvikle a tu je kapusta. A tiež ešte budeme mať ďalšiu červenú kapustu, 8 priesad a tu dole pôjde cukina a tekvica. Ale to asi až o pár týždňov. Tu je obrovská rebarbora, z ktorej dúfam niekto spraví koláč, pretože ja som z toho ešte nevarila. Tu máme jahody, ktoré nám kvitnú. No, sú dosť v tieni, takže neviem, či plody dozrajú, ale tak uvidíme. A tu ešte raz pohľad na našu záhradu. Blažej pracoval od rána. A to je všetko, zatiaľ sa majte.